Čo pre mňa znamená BioG? BioG je malá slovenská firma, rodinná a preto pre mňa znamená rodinu. Veľa tých zamestnancov sa pozná, majú spolu vzťahy dlhoročné, chodia spolu na akcie a tak ďalej, takže pre mňa znamená BioG rodinu. BioG je 30 rokov súčasťou môjho života. Je to ako moje ďalšie dieťa, ktoré keď vzniklo, tak sme ho vyplávali, starali sa o ňo. A stále sa o ňoho budeme starať, lebo je to stále súčasťou nás všetkých, nás, ktorí sme ho založili. A človek si tak uvedomí, že kus života za sebou, ale teším sa na ďalšie roky, ktoré ešte v BioG prežijem. Čo pre mňa znamená BioG? Neustále učenie sa a nakoľko komunikujeme s riaditeľmi, nakoľko komunikujeme s nákupcami, s ekonómami, tak to učenie si vyžaduje znalosti všestranné. Keď som prišiel do BioG, zrazu som zistil, že nestačí mi vedieť, že vyšetrujeme krvné skupiny, ale či to je metodou stĺpcovej aglutinácie, alebo pevnou fázou, alebo manuálnymi metódami. A tak je to so všetkým.